small step for man, one giant leap for mankind. Pred Bohom a pred tebou, Aťka, tu dnes stojím. By som ti povedal, že si mojim životom a srdcom. Tvoje odhodlanie a vytrvalosť sú pre mňa prameňom obdivu a inšpirácie. Ďakujem ti, že ma motivuješ byť lepším človekom. Viem, že máš to najlepšie srdiečko. Moje srdce si si získal veľmi rýchlo. Si obdivuhodný človek s obrovským srdiečkom. A ja som vďačná Pánu Bohu za to, že práve ja môžem stať po tvojom boku. V tebe som našiel nielen lásku, ale aj pravú partnerku, s ktorou chcem zdieľať každý aspekt života. Naše spoločné chvíle sú ako vzácne klenoty, ktoré spolu zbierame. Od veselého smiechu po tiché mojkanie, od dobrodružných výletov po pokojné chvíle odpočinku. Aťka, sľubujem, že budem tvojou oporou, tvojim partnerom a priateľom. Sľubujem, že sa budem snažiť byť pre teba človekom, akého si zaslúžiš. Som vďačná, že môžeme spoločne rásť, ale aj padať. Smiať sa, aj plakať. Dnes už viem, že spolu všetko zvládneme. A sľubujem, že ti budem vždy na blízku, že ťa budem milovať a starať sa o teba do konca života. Milujem teba. Milujem nás a všetko, čo nás čaká. Pretože ty si môj vesmír, láska. Táto svadba je teda akože veľký deň. Naša malá Aťka sa dnes vydala. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáha. You had to know. Oh yeah, you had to know. That you're worth more than you'd ever noticed. A tak presne po nejakom mesiaci alebo po dvoch sme tak raz sedeli v kuchyni a už nikto nebol doma, iba ja, Martin a Aťka. A zrazu som si uvedomila, že ja sedím na jednej strane miestnosti a oni sedia na druhej a sedia skoro na sebe, na takom kresle. Skoro! To bolo na sebe. Keď s Aťkou cestujete smerom do Talianska nejakých 8 hodín a 7,5 hodiny počúvate o Martinovi, takže ako ona v tej hlave nikoho iného naozaj nemá. Dobrý deň. Dobrý deň. To už bol nejaký čas, čo si tu nebol, čo? Svätej cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatosné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. A teraz si ho ešte musíš od kamarátov vykúpiť. Is here comes the sun. There can be a place. There can be a place. Vážení svadobní hostia, dovolte mi, aby som vás najsrdečnejšie privítal. Feel it on my skin, right away, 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 oh.
Takže drahá nevesta, drahý ženík, rozhodli ste sa byť spolu a žiť si veselšie, takže ja pripijam na váš život. Sergej, vieš? Viac indoru, potom outdooru. To nech sa nezdávajú svojich crazy snow. No a nezabudnite teda, že deti a zásuviek nie je nikdy dosť.